Pán poslanec Fecko. Ďakujem pekne. Pani kolega, ďakujem, že si vstúpila, myslím, že do svedomia, aj možno teraz tu neprítomných poslancov, aby si trošku urobili tam tú inventúru, ako je to v ich svedomí. Tak ako si povedala, stopecne súhlasím, že v každom z nás je dobro a robenie dobra pre druhého, len u niekoho sa to prejavuje okamžite, u niekoho je to zadúpané niečím iným a mnohí cez to vlastné ego to dobro už ani nevidia a nechcú vidieť. Ale možno, že na smrteľnej posteli zistia, že ako sa veľmi hlboko mylili. Áno, v socializme bolo okrem toho hesla, že ak neokrádaš štát, okrádaš vlastnú rodinu, bolo aj to zlo, že prakticky štát povedal občanom, zabudnite rozmýšľať, ja sa vás postarám, všetko bude OK, len vy buďte, ako sa hovorí, teraz hovoríme, že tí poslušné ovce, ktoré budete niečím krmené. A to je ten veľký problém, že prakticky naši ľudia už ako keby prestali vtedy veriť, sa niečo dá. 27 rokov na to vyzerá, že nestačí, aby sme to znovu naštartovali, že poďte, že nie ten šéf, ktorý je tam hore najmudrejší, pretože aj ty si taký istý múdry, ako on, len ty neostane šancu, lebo nemáš správne tričko. A to je ten veľký problém. A vieš, ja som zistil, že prakticky teraz, ja pozerám, aj včera som bol, že v teréne, že naši ľudia sa nevedia úplne tešiť, lebo nemajú sa z čoho tešiť. A teraz neberiem tých horných 10 tisíc, ktorí si tento štátu rozobrali, ktorí robia rôzne žúrky a neviem, všetko možné, ale beriem ten ostatný ľud, ktorý proste tu je a on nemá dôvod na to, aby sa tešil a to ma teda veľmi akože štve. Jan Pavol II, toho času už svätý, povedal, demokracia bez hodnôt sa zmení na totalitu. A to mi niečo pripomína. To je naše Slovensko. Ďakujem pekne za tvoje vystúpenie.